Tak som mal na 5 sekúnd v ústach penis. Super, bomba. Bol som decko. Ti hovorím, že keby som doma tú chvíľu, tak by si dostal facku. Ty nikoho nebudeš zastrašovať na internete. Mám svaly, kokot. Tancujem v crossfitku, proste ty kokot. 12 hodín denne, proste tak mám svaly. Čo ty chceš, ty kokot? Vybíjať pred koubára a kričať. Penis, penis. Keby som doma, počujem ťa, vybehnem von a plesknem ti facku, kamarát. Dobre? Takže predtým, než na budúce budeš chcieť robiť, sa uistiť, že to chceš vážne. Lebo ťa zbijem. Normálne. Počúvaj ma, ty teplý žebrák skurvený, ty retardovaná, priebaná hlava, zaútoč na mňa, vykopni mi tie dvere, Hurbanova 37, ty žebrák. Čakám na teba a potom ti zničím život. Potom budeš streamovať, potom budeš zháňať suby na to, aby si mi platil peniaze, ty kokotko. Si zoženiem búchačku a vystrelím ti oko rovno vo dverách. Ty si myslíš, že to je sranda? Jak chceš normálne dostať na piču alebo niečo, tak prosím mi povedz, ty kokot. Alebo sprav nejakú pičovinu, vieš. Takéto kokoti nerobte, chalani, fakt, to je ako... Ja neviem. Ty koho chceš tu našikanovať? Toto není základná škola, ty idiot. Toto je reálny svet. Kamarátko, to si ešte nevidel. Amok, ty kokot, alebo čistý brutál by som to nazval. By ich stiahol z kože, ty kokot. Ti hovorím, by ich stiahol z kože. Jaj. Alebo ak chceš prísť, tak si zoberte aj... Alebo ak chceš prísť, že na schvál just niečo spraviť, tak si zoberaj kamarátov s palicami. Lebo ti hovorím, že to bude peklo, kamarát. Mal som problémy s restom, ukázal mi, čo ho serie. Ja budem robiť všetky veci, čo ťa serú. A potom budeš moja malá kurvička, ktorá na mňa zarába. Takže prestaň. Buď ma zabiješ, alebo si v piči. Zbijem ťa, kámo. Easy as fuck.